Ďakujem veľmi pekne. Už tradične sa ospravedlňujem tým kolegom, ktorých týmto odsúvam. Pán Kollár, prepáčte. Pán premiér Fico je zbabelec. Ak to aj neporovnávame s pani premiérkou Radičovou, tak proste úplne stačí ten holý fakt, že tu teraz nesedí, aj keď celá táto schôdza je o ňom. Opäť utiekol, aby nás nemusel počúvať. A tak, ako ignoruje on nás, tak budem ignorovať aj ja jeho. A celý tento môj prejav venujem občanom, ktorí sú tam vonku, a pokiaľ to streamuje, tak ako to streamovalo, keď hovoril Fico, tak by nás teraz mali všetci počuť. Chcem vám rozpovedať príbeh o hornonitrianskych baniach, príbeh, ktorý je za škandálom s cenotvorbou energií. Nejaké bane v Prievidzi by vás vôbec nemuseli zaujímať, vážení spoluobčania, keby tadiaľ netiekli miliardy verejných peňazí, vašich peňazí, ktoré nimi naozaj len nakrátko pretečú a potom ústia na Súmračnej. To z tých peňazí si platí Fico byt v Bonaparte komplexe. To z týchto peňazí chodia nakupovať do USA Kaliňák a Počiatek, tak ako vy chodíte nakupovať do Lidla? To z týchto peňazí majú vily a autá a svoje hodinky? V ostatné dni, ako som pripravovala tento prejav, tento príbeh o hornonitrianskych baniach, myslela som na bukureštské ulice plné občanov, ktorí majú pokrk skorumpovaných politikov. Ten dav prinútil odstúpiť ministra spravodlivosti. A rozmýšľala som nad tým, či je ešte vo vás viera, vážení občania, že sa aj nám podarí zbaviť sa skorumpovaných politikov. Pretože vy veľmi dobre viete, tak ako to vieme aj my, že opozícia nemá dostatok hlasov na to, aby odvolala premiéra Roberta Fica. Lenže toto ani nie je jediný cieľ tejto schôdze. Cieľom tejto schôdze je to, aby sme vám rozpovedali príbehy, ktoré sú v pozadí kauzy cenotvorby energií. A tu je jeden z nich. Pamätáte si, vážení občania, ako manželka exposlanca za Smer Vladimíra Jánoša začala rozprávať, že jej manžel navštevoval hornonitrianske bane a v hnedom vrecúšku od pečiva si od väčšinového majiteľa bani Čičmanca nosil stovky zvitkov bankoviek? Ako ich potom doma balil do alobalu, aby nezhoreli? Citát. Myslím, že spolupracoval s pánom Čičmancom aj s pánom premiérom Ficom. Hovoril mi to tak. Stretávali sa v baniach a vždy sa niečo dohodlo a potom prišiel s takým balíkom peňazí. Robil to takto pravidelne. Povedala manželka, alebo možno medzičasom už ex-manželka pána Jánoša. Išlo o veľmi silné podozrenie, že Jánoš si nosil domov malú. Teda peniaze, ktoré vy ako daňoví poplatníci a spotrebitelia elektriny nedobrovoľne posielate do hornonitrianskych baní a vy o tom ani neviete. Ide o peniaze, ktoré ste vytvorili vy a on, Fico a jeho vláda ich len prerozdeľujú. Ide o také obrovské peniaze, že vy si to, vážení občania, ani neviete predstaviť. Polícia sa mala k trestnému oznámeniu na Jánoša vyjadriť do 30 dní, pretože taká je jej lehota, pokiaľ ide o trestné oznámenie. Naťahovali, až napokon rozhodli po 9 mesiacoch v lete 2016 takto. Alobalovou kauzou Jánoša sa polícia tejto krajiny ani zaoberať nebude. Podľa nej v prípade nejde ani len o podozrenie z trestného činu. Na takéto uznesenie polície, nezávislej polície, sme čakali 9 mesiacov. Nik proti nemu neposlal sťažnosť. S rozhodnutím polície sa stotožnila dokonca aj prokuratúra, plná Ficových spolužiakov. Skúste, vážení občania, vy niečo ukradnúť, potom to zabaliť do alobalu. Skúste nezaplatiť jednu faktúru alebo splátku do zdravotnej poisťovne a hneď máte na stole exekučný príkaz. Keď vaše peniaze vyťahuje z baní Jánoš, Ficov človek, polícia nemá prečo konať, lebo tie peniaze neskončili v skutočnosti u Jánoša. Nebuďme naivní, či už s alobalom alebo bez neho, ale skončili na Súmračnej. 12. novembra 2015 ministerstvo hospodárstva, v septembri 2015 ministerstvo hospodárstva potichu odsúhlasilo nepriame dotácie pre hornonitrianske bane na 14 rokov vopred. Pôjde o 1,5 miliardy eur minimálne. Tieto dotácie majú podporovať uhlie, ktoré nehorí. Tým, že ich vláda núti slovenské elektrárne, aby kupovali od hornonitrianskych baní hnedé uhlie, ktoré nehorí.
A zaplatíte to vy. 14 rokov budete vy a vaše deti dotovať bane, z ktorých si Jánoš a ďalší budú brať peniaze domov a baliť ich do alobalu. Napríklad v roku 2010 dostali Prievidské bane celkovú podporu 96 miliónov eur, čo pri približne 3,5 tisíc zamestnancoch vychádza na 1800 eur na záchranu jedného banického miesta mesačne. Priemerný náklad na mzdu jedného zamestnanca bol v tom roku v podniku približne 1100 eur. Ten rozdiel niekde skončil. Povieme si kde. Vy, vážení občania, budete platiť vyššie ceny za elektrinu, lebo elektrárne sú nútené objednávať si od hornonitrianskych baní hnedé uhlie, ktoré nehorí, a vy za to budete platiť viac peňazí na faktúrach za elektrinu, pretože váš premiér ešte stále nemá dosť. Premiér povedal v tejto súvislosti toto, citát. Na rozdiel od liberálov a bratislavskej kaviarne budem vždy trvať na tom, že tradícia baníctva na Hornej Nitre musí byť zachovaná, pokiaľ tu budú primerané zásoby a primerané ekonomické podmienky na ťažbu hnedého uhlia. My všetci vieme, že nejde o baníkov a nejde ani o zamestnanosť, ale ide o tunel, napchať tam 1,5 miliardy a pomaly to vyťahovať cez Jánošov a ďalších. A ja vám teraz rozpoviem príbeh, prečo tvrdím, že hornonitrianske bane sú kontinuálne tunelované minimálne od začiatku roku 2000. Viem o tom, že hornonitrianske bane s Čičmancom na čele z tejto spoločnosti vyťahovali peniaze pochybným spôsobom už dávno. Niekedy okolo roku 2004 podpísali hornonitrianske bane zmluvu. Jednalo sa o zmluvu o sprostredkovaní s istou spoločnosťou z východného Slovenska. Tou spoločnosťou bola firma GIP SRO so sídlom v Šaci a jej majiteľom a štatutárom bol istý pán Csaba Füko. Budeme ho volať Csaba F, aby som si veľmi netrápila jazyk. Hlavným predmetom podnikania pána F a jeho spoločnosti boli DPHčky. On bol čistý DPHčkar. Preto ho polícia v roku 2007 za jeho podvody obvinila a bol vzatý do väzby. A teraz počúvajte toto. V účtovníctve jeho spoločnosti sa našli faktúry a výpisy z účtov z hornonitrianskych baní, cez ktoré odtiaľ vytiahol okolo 20 miliónov korún. 20 miliónov korún. Toto všetko polícia zdokumentovala a založila do spisu na Csabu F. A predstavte si, čo sa stalo. Niekto túto časť spisu odčlenil. Tak, aby sa tým policajti vôbec nezaoberali, že Csaba F. dlhodobo ako biely kôň tuneloval hornonitrianske bane a v hre boli milióny. Týmto skutkom sa teda už nikto z polície nestihol zaoberať, pretože polícia bola rada, že z obrovského množstva podvodov, za ktoré dlhé roky Csaba F. narobil, sa im podarilo objasniť a usvedčiť ho aspoň z niečoho. A to boli DPHčky. Problém ale je, že za Ficovej vlády ho po roku Csabu F. niekto z väzby prepustil. A dovolil mu podnikať ďalej. Csaba F., ktorý mal sedieť v base, ktorý nemal podnikať minimálne 5 rokov, podľa toho, ako vzniesla obvinenie polícia, sa za rok počas Ficovej vlády dostal z basy a mohol podnikať ďalej. V roku 2010 však naša polícia, pretože my tam máme aj slušných policajtov, nedalo jej to spať a oslovili maďarskú políciu s tým, že s najväčšou pravdepodobnosťou Csaba F. páchal daňové podvody aj u nich, čo sa ukázalo aj pravdivé. A na základe týchto informácií zo spisu našich policajtov, ktorí postúpili svojim maďarským kolegom, začali Maďari konať a dnes je tam Csaba F. právoplatne odsúdený. Sedí v base a za chvíľu bude mať odpíkaný trest. Na Slovensku bol obvinený o 4 roky skôr. A do dnešného dňa nemáme ani právoplatný rozsudok. A to sa stále týka iba jeho podvodov s DPHčkou. To sa vôbec netýka toho, ako tuneloval pre niekoho ako biely kôň hornonitrianske bane. Pretože niekto sa postaral o to v tejto krajine, aby sa týmto skutkom, týmito dôkazmi nikto nikdy v tejto krajine nezaoberal. Teda aj takýmto spôsobom cez regulárnych a usvedčených daňových podvodníkov sa vyťahujú peniaze, ktoré do hornonitrianskych baní naleje štát v rámci dotácií, aby si ich potom niekto mohol doma baliť do alobalu. Či
Čičmanec je spolu s manželkou 80% vlastníkom akcií Hornonitrianskych baní a za akcie zaplatil približne 26 miliónov korún, čo bola suma rovnajúca sa jednoročným dividendám. Prvých 100 miliónov zarobil už za Mečiara. Podnik je bez štátnych dotácií absolútne stratový. A preto mu teraz štát poskytuje neuveriteľné dotácie. To sú 100 milióny eur, ktoré putujú do Hornonitrianskych baní a Fico mu slúbil ďalšiu 1,5 miliardy. Tu je ďalšia informácia, ktorá by vás mohla zaujímať. Podľa mojich informácií Čičmanec bol minulý rok s Ficom vo Vietname a vraj tam podniká v oblasti ťažby uhlia. Toto je informácia od Vietnamca, ktorý istého času študoval na Slovensku a dnes je on poslancom parlamentu vo Vietname. A podľa tohto človeka Čičmanec, keď sprevádzal Fica vo Vietname, tak začal spolupracovať vo veľkom s vietnamskou firmou Vietkol. Takže Čičmancovi sa zjavne darí veľmi dobre. Je korunovým miliardárom, ktorý zbohatol na stratovej fabrike vďaka štátnym dotáciám až tak, že kapitál podľa istých informácií investuje dnes v ďalekom Vietname. Vyťahovať dotácie z dotovaných spoločností a baliť si ich do alobalu, alebo aj nie, je v Smere obzvlášť obľúbená činnosť. Podľa iných informácií totiž minister hospodárstva Žiga ovláda spoločnosť Košická energetická spoločnosť so sídlom teplárenská 3/A Košice, ktorá vlastní zariadenie na výrobu elektriny s parnou kondenzačno-odberovou turbínou pod názvom 4,0 MW elektráreň na biomasu v areáli VSS Košice. Dodávateľom biomasy pre túto akciovku do tejto elektrárne je firma Taper SRO, ktorá je jedným z najväčších obchodníkov s drevom na Slovensku a patrí tiež ministrovi hospodárstva Petrovi Žigovi. Táto elektráreň vyrába dotovanú elektrinu. Dotovanú. Zase ide o dotácie. A v roku 2014 jej URSO odsúhlasil pevnú cenu elektriny pre stanovenie doplatku vo výške 117 eur, kým priemerná trhová cena elektriny v roku 2014 sa pohybovala okolo 35 eur. Elektráreň však okrem zárobku na dotovanej elektrine zarába aj na predaji tepla tepelnému hospodárstvu Košice. A to, ako aj tepláreň Košice, tiež cez svojich ľudí ovláda pán minister hospodárstva Žiga. Takto sa u nás narába s tým, čo vy, občania, zarobíte, odvediete na daniach a bolševik prerozdelí. A prerozdelí to tak, že to len pretečie všetkými dotovanými spoločnosťami, minimálne hornonitrianskými baňami a vráti sa to späť na Súmračnú. A teraz vám poviem iný príbeh. Ten príbeh sa týka ťažko zdravotne postihnutých detí. Kým istá skupina ľudí sa má u nás tak, ako napríklad Čičmanec, tak tá iná skupina ľudí, slobodné matky s ťažko zdravotne postihnutými deťmi, sa majú diametrálne odlišne. V systéme ťažko zdravotne postihnutých detí máme od 0 do 6 rokov veku dieťaťa 2247 detí. To sú také, ktorým štát dáva nejakú almužnu, respektíve ktorí prešli posudkovým lekárstvom. Posudkoví lekári uznali, že sú naozaj ťažko zdravotne postihnutí. Teraz si predstavte, aké je to absurdné číslo. Zo všetkých malých detí od 0 do 6, ktoré máme na Slovensku, len 2247 detí uznávame ako ťažko zdravotne postihnuté. A z týchto detí od 0 do 6 rokov poberalo v roku 2016 okrem peňažného príspevku na zvýšené výdavky takýto počet detí ostatné príspevky, ktoré im prináležia podľa zákona o kompenzáciách. Počúvajte tie čísla. Jedno dieťa dostalo peňažný príspevok na kúpu pomôcky. Jedno. Z celého Slovenska. Jedno. 5 detí ťažko zdravotne postihnutých z celého Slovenska dostalo peňažný príspevok na osobnú asistenciu. Jedno dieťa z týchto ťažko zdravotne postihnutých detí dostalo príspevok na opravu pomôcky.
Jedno dieťa dostalo príspevok na kúpu zdvíhacieho zariadenia. Jedno dieťa. 25 detí zo všetkých ťažko zdravotne postihnutých detí dostalo príspevok na kúpu osobného motorového vozidla a 3 deti z celého Slovenska, ktoré sú ťažko zdravotne postihnuté. 3 deťom priznali úrady príspevok na prepravu. Hanba vám. Prihováram sa prázdnym stoličkám, pretože kolegovia si povedali, že to nemusia počúvať. Kolegovia zo Smeru, zo SNS, z Mostu Híd, z celej našej koalície nepočúvajú takéto veci. Ale máme tu pána šéfa sociálnej poisťovne, tak aspoň tomu. Komu česť, tomu česť. Tak možno by ste sa nám mohli k tomu vyjadriť. Ako je možné, že zo všetkých ťažko zdravotne postihnutých detí tu jedno dieťa dostane peňažný príspevok na kúpu pomôcky. 3 deti príspevok na prepravu. Už len za toto by mal nie že Fico, ale celá vláda, ktorá si hovorí, že sociálna vláda, odstúpiť. Za to, ako berú peniaze ľuďom a balia si ich na Sumračnej do alobalu a ako nechajú živoriť ťažko zdravotné deti a ich rodiny, ich matky, ktorí nemajú čo jesť. A oni si potom robia nechutné PR u rozborila v modrom nebi. Hanba vám. Vážení občania, tí, ktorí ste pochopili celú stóriu a máte hmlistú predstavu o tom, ako sa točia vaše peniaze v tejto krajine, koho dotujete zdanlivo a koho skutočne, skúste zobudiť vášho suseda. Toho, ktorý je rozhodnutý hodiť to vo voľbách zasa Smeru. A skúste mu vysvetliť, že to, že platí veľa za elektrínu a to, že má malý dôchodok a občas, keď k nemu majú prísť vnúčata na návštevu, musí v Tesku ukradnúť horálku, skúste mu vysvetliť, kde celé tie roky končia jeho peniaze. Prečo niekto drie a nemá nič a druhý len prerozdeľuje jeho peniaze a má byt v Bonaparte a biznis vo Vietname. Vážení občania, čím dlhšie budete ovce, tým viac sa z vás Fico, Jánoš, Čičmanec a Žiga budú smiať. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou 2 poslanci.